Rok 1968 sa vo vtedajšom Československu niesol v duchu zásadných politických zmien, ktoré odštartovali udalosti tzv. Pražskej jary. Prvým tajomníkom ústredného výboru komunistickej strany Československa sa stal protagonista socializmu s ľudskou tvárou Alexander Dubček. V apríli 1968 bol prijatý akčný program KSČ s viacerými liberalizačnými myšlienkami. Tie si získali širokú podporu verejnosti. Celý obrodný proces bol však zastavený vojenskou silou. 21. augusta odštartovala vojenská operácia Dunaj. Sovietske, maďarské, poľské, bulharské a čiastočne i vojska z tedajšej Nemeckej demokratickej republiky postupne obsadzovali územie Československa. Oblasť juhozápadného Slovenska vrátane Močenku obsadzovala Maďarská ľudová armáda. Dramatické udalosti z augusta 1968 v Bratislave zachytávajú fotografie Ladislava Bielika. Žiaľ, fotografie z našej obce nemáme. Situáciu, ktorá bola našťastie oveľa pokojnejšia, nám približujú spomienky Močenčanov. No. Ako si vy pamätáte na rok 1968? No na ten rok si pamätám tak, že teda my sme stavali dom, bola som doma s deťmi a manžel išiel do práce a keď sa vracal, no potom tak ale okolo 10. 11. sa vracal z tej práce a pešo. A už ľudí som videla tak po ulici, išlo viacej ľudí a hovorím, a čo je? A muž išiel a slzy mal v očách, hovorí, ideme z roboty. Poslali nás domov, hovorí, Duslo obsadili Rusi. No, akože teda došli. A čože? A čo bude vojna, alebo čo? Hovorí, ja neviem, hovorí. No a my takí sme boli už potom, a ja som tak začala plakať, malé deti, dom rozestavaný, Bože môj, čo spravíme, ako to bude? No a... Išla som na nákup a všetko bolo vybraté. No, plno ľudí, všade pred obchodom. Ja som sa ponáhľala domov. Každý bral všetko, čo bolo. No, už potom to aj obmedzili, že teda určité množstvo lenie, že teda dokoľko chce. Obchody sa do večera vykúpili všetky, že ničoho nebolo, tovar sa neprivážal. Autobusy prestali chodiť, rozhlas prestal hlásiť, rádio prestalo fungovať, neišlo. A televízory tedy... Domal, no aj to všetko prestalo a potom teda už sa sem tam voláky hlas ohlásil v rozhlase alebo v televízii a už informovali ľudí, že čo sa stalo, že nás teda obsadili sovietské vojska, že nám teda vnikli do republiky. Tak si pamätám, že som sa zobudil medzi ráno, medzi 5. a 6. Našiel som očne hučali letadla, čo sa robí, nevedel som nič. Potom som si pustil rádio a už hlásili, že nás obsadili spojenecké vojska. No tak samozrejme, skočil som do auta služobného a išiel som do Nitry, lebo som sa vrátil z služobnej cesty predtým. No a tak a už a pri tridružstve tam už ľudia chodili hore dole peši. No a do Nitry chceli ísť do roboty, autobuse nechodili. Koľko mi vešlo do auta, toľko som ich naložil. A tak sme išli do tej Nitry, tu nás zastavovali na, jak je obalovačka na Čermáni. Hovorí, maďarskí vojaci. Ako čo chcú, kúkáme sa. Ale ukazovali, aby sme išli pomenší. Lebo tam boli ďalej nižšie postavené auta vojenské. No ale ja som teda ich osobne nevidela. Sem tam auta prebehli také vojenské po ceste, však bývam ako na hlavnej ceste, no ale tak sme to tak nepoznali. No. By som povedala, skôr sme sa báli, sme sa aj skovávali. Takže teda, že ozaj, aby nedošlo k vojne, lebo čo? No nevedeli sme si to vysvetliť, že čo z toho môže byť, čo môže z toho vzniknúť. No. Proste napadli nás, že, a už my ako takí ľudia sme si to vysvetlili, že bude vojna. A tam na Katruši, tam sme videli, diela sú rozestavené. Išli do mesta, od Nových Zánkov do mesta išlo kolóna maďarských vojakov na Čepeloch. Taká jama tam bola, tam pichnutý maďarský tank, vojáci maďarské na ňom sedeli a išli sme hore na zobor, ale zase od Chrenove zase išli stále kolóny hore smer na Drážovce, teda na Topolčanem. V tých mestách teda už teda informovali, že je to teda také väčšie napätie tam, akože hroznejšie ako na dedinách, lebo ich tak dedine ani nezaujímali, oni väčšinou tady to len prebehli do tých miest. No a potom teda už sme počuli, že to už teda tej Bratislave, čo sa deje a tých väčších mestách. No tak ľudia sa búrili, tak tam bolo vácej národa, vácej ľudí, takže
tam bol väčší chaos ako tu na dedinách. My sme už len čakali, čo bude, čakali, do čo povie a čo sme sa dozvedeli. Na ceste sa písali heslá šelijaké, okupanti domov. A ľudia tú močenku za čo boli? Boli za Dubčeka alebo radšej? Za Dubčeka. Je za Dubčeka. To. Nestretol som sa takým, ktorý nebol za Dubčeka. Áno, všetci boli za Dubčeka. Potom za noc do rána cesta hlavná Nitranská bola popísaná. Nech žije Dubček, Rusi nech odídu. Autobusové zástavky, všade boli plagáty nalepené. Proste všetko, nech žije Dubček, chceme slobodu. A také šelijaké heslá tam boli popísané. Udalosti z roku 1968 nám priblíži aj pripravovaná monografia o obci Močenok. Okresný národný výbor v Nitre posielal ešte 4. septembra 1968 do Močenku stanovisko, ktoré ostro odsudzovalo prítomnosť cudzích vojsk. Autorov však čakali tvrdé postihy a nastalo obdobie normalizácie. Pre televíziu Močenok Peter Sýkora a Kristýna Hipová.